Vítam vás pri druhom dieli, čo sa týka Faction Wars. Povedal som si, že síce niekto napísal aj, že tých halfov by bolo možno zaujímavé, možno ich spravím neskôr, ale chcem spraviť hlavne tie factions, ktoré reálne ľuďom aj pomôžu. A high elfovia zrovna medzi to úplne nepatria, kde ľudia potrebujú nejakú pomoc, že dajme tomu, už majú väčšinu factions, ale zrovna táto mi chýba, no tak to sa o high elfoch nedá povedať, čiže ideme na Sacred Order. Sú práve aj dneska, takže to je ako keby iba taký nejaký bonus. Takže ako vždycky, hej, zatiaľ ako ten jeden raz, začneme od úplného spodku, čo sa týka commonov, úplný odpad, určite nerobte Sister Militant, ako to robí napríklad Cold Brew, nie, neinvestujte do nich. Čo sa týka uncommonov, sú tu hneď dvaja, ktorí sú overhypnutí, a to je Outland Monk a Crusader. Outland Monk, jeho veľa ľudí odporúča, aby ste ho hlavne na začiatku robili do Klambosa. Neodporúčam ho robiť ani do Faction Wars. Crusader zrovna do toho Faction Wars, dajme tomu, nemusí byť taký strašný, ale je tam dosť hrdinov, ktorí sú lepší ako on, čiže tiež neodporúčam ho robiť, ale dajme tomu, to není úplne strašné. Čo sa týka Armigra, tak Armiger je dosť fajn, hlavne proti bossovi, čo si možno aj ukážeme, uvidím, ako rýchlo by to trvalo, ale toho by sme si teoreticky aj mohli ukázať. A čiže Armigera určite v pohode aj do Faction Wars. Čo sa týka rare hrdinov, je ich tu strašne veľa, keď sa pozriete. Je tu aj jeden z tých štartovacích hrdinov, ktorého si môžete vybrať, a to je Atel. Zároveň aj Warpriestka je tuším prvý rare, ktorý vám v úvodzovkách akože padne, alebo akože ho získate. Sú tu viacerí ďalší hrdinovia, ktorí nie sú úplne zlí. Templár není úplne najhorší hrdina, hej, môže vám priniesť ten kontrol. Hospitaller myslím není úplne zlá, hej, vie removovať buff, vie dávať pomaly increase speed a revive niekoho, ale iba keď je s Harrierom, čiže nie, ona není až taká úžasná. Witness vie dávať increase defense na najslabšieho a block buffs na všetkých, zároveň aj shield. Čiže tá Witness tiež nie je úplne najhoršia, ale z týchto hrdinov naozaj taký, čo stoja, dajme tomu, za zmienku, tak je podľa mňa iba Atel. Ani toho Templára, ani tú Warpriestku, ani týchto zvyšných, ani tú Mother Superior, ktorú možno niektorí ľudia robia, ja vám osobne neodporúčam. Čo sa týka epikov, tak tu ich je naozaj požehnanie a naozaj sú aj naozaj, že na úrovni. Tuto by som asi začal od tej takej najjednoduchšej cesty, ako byť úspešný vo Faction Wars, a to je mať niekoho, kto vie revivovať. Sacred Order, aj im to tak sedí ako keby k tomu menu, má ich pomerne dosť, začne možno od tej úplne najslabšej, a to je Mistress of Hymns, ako by povedal Hell Hades, Mistress of Trash. Ja som ho zo začiatku používal a potom som si uvedomil, že do nej fakt knihy nechcem dať, bez kníh je úplne o ničom a aj s tými knihami je prakticky nič moc. Má revive dvoch, ktorých revive s 50% HP a s Velbuffom, ale nemajú žiadny termeter, čiže to je úplne o ničom. Maličký heal, čiže tento reviver, tak ju neodporúčam vám robiť. Ďalší reviver je Godseeker Aniri. Ona má maličký heal na A1, hej, healuje 5% toho najslabšieho, teda alebo hrdinu s najnižším životom, nemôže healovať seba. A2 je AOEčko, zároveň healne všetkých o 15%, čo je naozaj fajn. Decrease duration buffov na všetkých enemy o jedno kolo a zároveň increase duration vašich buffov o jedno kolo, čiže naozaj akože paráda. A3, revive jedného spojenca s 50% HP, s 50% termetrom, ale čo je úplná parada, má resetnuté všetky cooldowny, čiže on aj keď mal napríklad všetko na cooldownoch predtým, ako zomrel, tak revive sa a má to všetko resetnuté, ako keby Kaimar použil jeho spell. Zároveň to má iba na 4 kolách, čo je celkom nice. Jediný hrdina, čo má myslím takýto nejaký efekt, je jednak, že pasívny efekt má, že vaši spojenci sa viac healujú, celkom to sedí k tomu Sacred Orderu, hej, sú to akože takí svätí muži alebo ženy, ona je teda nejaký taký akože ženský aniel, dajme tomu, alebo také niečo, proste boží bojovník, naozaj krásny skin. A druhá aktívna časť toho efektu, ktorá vie byť vybukovaná na 4 kola, je, že keď nejaký váš spojenec zomrie, tak predtým, ako by mal ako keby zomrieť, dostane na seba revive on dead a tým pádom on sa revivne, hej, mal by zomrieť, ale zrovna rovno sa revivne,
Čiže väčšinou to býva ten prvý hrdina, ktorého máte ako lídra, alebo keď niekto zabije ako samostatne, hej, iba ako single target, tak vtedy ten, ktorý zomrie na single target. Keď zomrie na AOEčko, tak ten, ktorý je líder, tak ten by mal byť revivenutý. Aspoň myslím, že by to tak malo byť. Vychádza mi to tak, pretože v tom momente on ten prvý, ktorý zomrie ako keby tým fatálnym hitom. Má také zaujímavé staty, ale čiže čo sa týka reviverov, tak pre istotu, ale áno, mali by to byť iba ona, Mistress a Kardinálka. Kardinálka má revive, ktorý im boostne termeter na max. Healniek síce z málo HP, má to 5 kol cooldown, ale je to úžasný spell a naozaj Kardinálka, aj tá Godseeker Aniri je úplne úžasná do toho Faction Wars. Godseeker Aniri mi padla iba nedávno, čiže nemám ju ešte postavenú, čiže tu vám zrovna neukážem. Ďalších hrdinov, ktorých by sme si mohli tak nejako akože v rýchlosti poerať, sú tí takí, čo sú dajme tomu lepší ako zbytok. Určite je parádny Deacon Armstrong, ten mi tiež padol nedávno, nemám ho ešte postaveného, čo je škoda, ale AOE Decrease Defense, Filter Metru a ešte k tomu aj Extra Turn, čiže vie zahrať tieto dva spely naraz. In All Battles, čiže viete to použiť aj v tom Faction Wars, čiže naozaj do Faction Wars úplne úžasný hrdina, ktorý vám spojí dva tie body naraz, hej, aj Speed Booster, aj AOE Decrease Defense a ešte k tomu vám prinesie aj auru, úplne úžasné. Fenax, jeden z najsilnejších a jednotkových hrdinov, zároveň tam má skill, ktorý blokuje revive, to sa vám veľmi oplatí na stage 21, kde ten boss má svojich dvoch pomocníkov. Ja napríklad som ich zabíjal s Armigerom, ktorý má na A2 ten block revive, ale s Fenaxom sa to dá ešte oveľa jednoduchšie. Keď ich zabijete, boss ich už nebude revivovať a zrazu ten fight je oveľa jednoduchší. Zároveň tam má aj nejaký block buff, zároveň tam má nejaký decrease defense na AOEčko a naozaj vie dať veľký damage. Ďalší úžasný hrdina je Mordekaj, ktorého pridali nedávno. Decreaseuje Termeter, dáva AOE HP Burn, dáva Increase Attack a tuto má nejaký tiež šancu na Decrease Termeter, Accuracy in All Battles, čiže naozaj akože aj Mordekaja tam viete určite využiť veľmi pekne. Inquisitor Shamael, úžasný hrdina, jeden z najsilnejších single target nukrov, čiže tiež dá sa tam použiť ako ten damage. Lightsworn, jeho tam viete využiť aj na Revive on Dead, čiže dajme tomu aj on sa dá pripočítať ako keby k tým Reviverom, akurát je to také ošemetné, že iba tesne predtým ako zomriete, ako keby by ste to použili a tým pádom by ste sa revivili. Je to také, že není to úplne revive, ešte aj increase defense. Vie tam nahodiť aj decrease attack, decrease speed a decreaseovať nejako ten termeter, čiže aj naozaj aj Lightsworn. Všetci títo voidoví hrdinovia sú úplne úžasní do toho Faction Wars. Deacon Armstrong, Fenax, Mordekaj, Bushi, nie je nejaký moc dobrý, Lady Etessa, nič moc, Romero zastarali, tiež nič moc, Missionary, Relikeeper, Altar, fajn, Altar sa dá využiť, Sanguina tiež. Vie transferovať debuffy zo seba a zhodiť ich ako keby zo všetkých. Zároveň vám vie dať block debuffs aj continuous heal. Toto bol jediný hrdina, ktorý healoval mojich spojencov. A tuto sú ešte nejaká malá šanca na decrease. Čiže aj Sanguina sa dá využiť. Juliana, nič moc, ale nejaký damage vie rozdať. Talia tiež vie dať damage, čiže Taliu viete použiť ako nejakého toho AOE nukra. Frostbringer, neodporúčam mu nejako moc robiť. Dáva nejaký šancu na decrease defense, dáva increase speed, increase attack, ale celkovo slabší hrdina. Hope, let's hope she'll be better. Má šancu na removnutie buffov, čiže proti nejakej vlne s valkyriami, dajme tomu, alebo s nejakými manitrami, alebo tak. Vie vám pomôcť, ale nie je to niečo úplne úžasné. Má tam trojkolový cooldown, čiže to je celkom fajn. Damage od nej nečakajte veľa. Vie increasenúť duration ako keby buffov, čiže keď máte nejaké silné buffy, ako napríklad ten Revive on Dead, alebo Block Damage, alebo niečo podobné, tak vie ona vám ako keby s tým nejako pomôcť. Ale celkovo Hope nie je nejaká úplne úžasná, ale patrí dajme tomu do tej lepšej polky určite. Adriel vie nejaký heal tam dať, hej, 20% trojkolový cooldown na to, reflect damage do toho dať, čo nie je niečo podstatné, ale decrease attack, keď má crit, tak je to 100% šanca. Táto aura sa príliš nevyužijete ju, ale nie je to najhorší hrdina, zase taký nejaký dajme tomu
priemer, možno lepší priemer Canones, Ally Protect na iba jedného hrdinu, Continuous Heal iba na seba. Canones vám naozaj neodporúčam, Canones je určite jeden z tých najhorších, čiže toto by boli asi tak nejako epikovia z legendary hrdinov, sú tam úplne úžasní hrdina, všetci sú úplne parádni, dajme tomu možno až na Erola. Erol do toho Faction Wars nie je nejaký úplne že úžasný a vie uberať strašný damage, čiže naozaj akože má dobré prepočty, má vysoký base attack, vysoký speed, vysoký crit damage, čiže akože je nastavený na to, aby dokázal dať veľa. 30% väčšiu šancu má na crit, čiže akože dá sa využiť, ale není to niečo proste, že z neho budete zrovna odpadávať. Erol je určite najslabší z týchto všetkých. Astralon, dúfam, že ho máte skoro všetci. Dal sa získať ako fúzia asi 3 mesiace dozadu. S ním je tá faction oveľa jednoduchšia, pretože prináša ten control. Prináša malú šancu na revive, OK. Čiže klamal som, ja som v podstate revive mal. Ale som ho nevyužil, myslím, ale Astralon má šancu, keď zabije s niekým, tak v podstate revive spojenca, čiže niečo také tam je. Ja som mal Rošarda, ktorý vám dá block damage, musíte s tým dobre narábať, není to až také zle ako pri tom Warcastrovi, hej, kedy to máte iba na jedno kolo, s Rošardom to máte na dve kola, čiže je to samozrejme trochu lepšie, má 4 kola cooldown na dvojkolový block damage, ja ho mám rýchleho 250 speed, čiže celkom to tam točil, čiže vďaka nemu som to dokázal dať aj bez revivu. ABS, úžasný hrdina, AOE decrease defense, veľký damage, martyrka, hej, counterataky, increase defense, decrease defense, dokáže tam toho robiť veľa. Cupidus, AOEčka, viete ho dať napríklad do stun setu, čiže vieme vám pomôcť aj s waveami, zároveň veľký damage. Sir Nicholas, o tom sa ani nemusím hádam baviť, unkillable, obrovský shield, obrovský damage, čiže hej, Sir Nicholas je úplne parádny. Venus, AOE decrease defense aj weaken, zároveň tam naháče nejaké poizny, nejaké HP burny, čiže Venus tiež úplne parádna. Cardiel removuje debuffy, nahadzuje, dáva ally attack, nahadzuje revive on dead a block debuffs, proste úžasný hrdina. Každý z týchto legend vám tam extrémne pomôže, najmenej vám pomôže asi Erol. Čiže môžeme sa pozrieť, že s čím to asi tak behám ja. Môžem vám ukázať najprv, že ktorých, alebo takto si to ukážeme. Hop, Sacred Order. Hop. Tuto dáme Include Vault. Čiže takto nejako mám ja momentálne tým. Čo by som ja asi spravil je určite toto a toto. Takto nejako bude môj tým vyzerať, keď neskôr ho prerobím. Možno dám preč aj Armigera, dám tam Fenaxa. Uvidím, že ako veľmi sa mi bude chcieť ten Fenax robiť. Čiže hlavný damage Astralon. Počkaj, dáme to tak, jak to je teraz. Hlavný damage Astralon, trochu damage prinášajú aj Armiger, on hlavne decreaseuje ten turn meter, čiže on je tiež v podstate určitá forma kontrolu. Rošard je forma toho, že neguje ten damage, zároveň rozdá čosi, nie je nejako úplne veľa, prináša aj tú auru. Aotar, tak ten prináša hlavne ten poison. Sanguina, block debuffy, či on je ten taký nejaký support, jediný hrdina, ktorý nás v podstate aj healuje. Čiže môžeme sa pozrieť, uvidím, že či na... Nepamätám si presne, že aké wavy sú tu, že či sa dokážeme dostať aj... Tuto by to bolo asi na dlho, takže si ukážeme, ako ten tým funguje iba na stage 20. Altara ani nemám úplne oblečeného, ale to... OK, viete čo spravím? Spravíme to takto. Dám tam Aniri bez oblečenia, jej pasívka bude fungovať tak či tak. Hop, dajme auto. Astralon je tak rýchly, že je rýchlejší ako ten Tower, ktorý Tower má asi 248 speed alebo také niečo, a Astralon má hádam 260 alebo koľko, takže tak. Ja som, sa mi zdalo, že Aniri išla skôr ako Armiger, ale to Armiger išiel asi dvakrát, kým ona išla raz, hej, asi tak to bude. Tuto ja mám ten tým už, myslím, že to dávajú asi vždy. Teraz prvýkrát to idem takto, že aj z Aniri. Len tak akože
zo srandy, aby som vám to ukázal, hádam niekto zomrie, že ona ho revivne, to by bola celkom sranda, mohlo by to procnúť. Nemá moja ešte ani knižky, čakám v podstate na Clan vs. Clan, aby som nahádzal knižky jej a Ursale. Myslím, že nemám dostatok knižiek, aby som vyknižkoval obidve. Ursala má u mňa prednosť pred Aniri. OK, revivala sama seba, čo není úplne úžasné. Ale aspoň ju zabila dvakrát. Prásk, stan. Samozrejme, že Paragon to musí predlžovať. Nedáme ani revive. Toto je škoda, že zrovna ten Rošar není úplne akože najinteligentnejší hráč v hre. To... Asi nikto z nich není. OK, stanli sme ho. Skúsime zabiť túto čavovkyňu. Revive. Random, čiže Aniri. Aniri, nezomrela. OK. Ale vidíte cca, že ako ten tým nejako funguje. Vidíte, že aj s dvoma hrdinami, to bol ten Altar a Sanguina, ktorí nie sú nejako úžasne postavení, tak sme dokázali, ako keby dokázal som dať ten stage 21, čo naozaj není nejaké úplne jednoduché, pokiaľ nemáte žiadny revive. Ja som žiadny revive nemal, ale aj tak sa mi to teda podarilo. Dobre, tuto je ako taký istý stage ako aj včera prakticky. Tiež ste videli, že najprv som hneď označil tú blind siru, lebo pokiaľ ju nezabijete, tak ten fight bude iba zložitejší. Tuto už nám nahodil ten block damage. Zrovna akurát keď sme ich stunli, čiže zrovna keď nám nepredstavujú žiadny problém, tak presne vtedy nahodí block damage, aby sme ho náhodou nemali vtedy, keď na nás budú útočiť, lebo to by nám mohlo pomôcť, chápete? Keby mi ho zabil, vždycky to chcem dávať do množného čísla, keby mi zabil toho Astrona, tak by sme ešte mali šancu, že by sme to aj prehrali. Samozrejme weak hit a nejaké 3 minútky a je to finito. Čiže toto by boli tak nejako Sacred Order, ako hovorím, ten stage 21, tak ideál je tam mať buď Fenaxa alebo Armigera a zabiť tých sráčov proste na boku s block revivom a vtedy je to ešte oveľa jednoduchšie ako keď proste ich stále zabíjate alebo idete iba po bossovi, tak ten boss dostáva tie buffy nepríjemné. Nepamätám si, či tam je increase speed a block debuffs alebo block damage a increase speed alebo neviem. Niektorí z týchto buffov tam dávajú tí dvaja spojenci a je to potom už iba otravné. A naozaj, keď ich zabijete, ja som ich zabil s tým Armigerom, tak zrazu ten boss je taký ako keby polovičný, ak nie iba tretinový. A není to už taký strašný problém nejako to doklepnúť. Pod 20 minút. A to som vám aj ukazoval tých hrdinov, takže som rád. Dúfam, že sa vám to páčilo, dúfam, že som vám to nejako ozrejmil. A že sa vám bude dariť aj s týmto factionom. A určite v budúcnosti pribudnú ďalšie videá z tejto série. Takže ďakujem, že ste si pozreli to video. Určite, ak máte nejakých ľudí vo vašom klane, ktorí majú problém s Faction Wars, tak bol by som veľmi vďačný, keby ste ma, dajme tomu, im aj odporúčili. Sme kúsok od toho, akých 240 ľudí od toho, aby som mohol byť oficiálny raid content creator, čiže by som dostával informácie dopredu, mal by som nejaké jammy na giveaway, ja by som dostával nejaké veci, čiže by som vám mohol ukazovať častejšie hrdinov a podobne. Čiže mal by som výhody ja, mali by ste výhody aj vy. Čiže keď to chcete šerovať, tak vrelo do toho. A to bude teda odo mňa všetko a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovtedy, čauko.